děkujeme. Hezky se máte. Zdravím všetkých priaznivcov voľného behania na 5 km, alebo teda Family Beh. Sme kapela No Name, dneska sme tu hrali prvýkrát. Takže ďakujem v prvom rade organizátorom za pozvanie, za celú kapelu, za nádhernú organizáciu, toľko farieb som v živote nevidel pokope, ale určite mi nedá spomenúť aj fantastický personál z nemocnice z Vítkovice, ktorí nám pomohli, keďže som chorý jak pes a nebyť toho, že dostanem od nich kalciovku, tak by som to asi večer neustal. Takže ďakujem nielen Vítkovicami tuto, ale aj Vítkovické nemocnici a sľubujem, že radi sa k vám vrátime. Navyše dneska sme sa zaprisahali, že náš klávesák Zoli bude budúci rok 5 km dozadu cúvať. Som zvedavý, či to náš klávesák splní. Všetko dobré.